Dobré ráno, mami. Dobré ráno. Je, káva. Dáže, mne prosím. Áno, jasné. Dám ti kávičku. Aspoň na niečo som dobrá. Keď na podnikanie som nemožná. Mami, hádam sa, na mňa nehneváš. Nie, nie, nie. Ale som sklamaná. Ale veď nemáš byť prečo. Keď sa tá klinika rozbehne, tak si všetci prídete na svoje. Áno, ako upratovačky. Mami, prosím ťa, no tak. Čaute. Á, Krišo, ahoj. Povedz mi, čo si ty za chlapa? Keď máš spraviť rozhodnutie, stiahneš chvost a podriadiš sa žene? Asi to nezobrala dobre, čo? Nie. To, že si ma v tom včera nechal samú, veľmi nepomohlo. Dobre, vieš, že pokiaľ ide o prácu, tak ťa beriem ako šéfku. No, v manželstve to tak samozrejme nebude. V manželstve šéfa nebudeme mať. Čo sa týka práce, mám pre teba správu, ktorá ťa nepoteší. Čaká nás ešte jedna akcia. Aká akcia? Peťa, dohodli sme sa predsa, že... Viem, dohodli sme sa. Ale je tu taký problém, že nemáme dostatok financií na to, aby sme spustili legálny biznis. Akože nemáme dosť peňazí? To nemá nikto nič našetrené? Tak niečo majú, len keď som to včera prerátala, chýba nám viac ako polovica. Ďakujem ti za podporu. Dobre, počkaj, počkaj. Naozaj to bude posledný krát? Prisahám. Dobre, keď to inak nejde. No nie, nejde. A nemyslíš si, že si to užívam? Jasné, že si to užívaš. Nie som slepý. Neužívam si to, Krišo. Pozri sa. Vidíš? Ako ti žiaria oči. Ako mačke v tme. Presne. Tak sa tešíš. Nie, sadni si.